Vítajte na stránkach Spojenej školy Juraja Heniša, modernej vzdelávacej inštitúcie. Vítajte v škole 21. storočia. Odvšadiaľ v dnešnej dobe počúvate, že škola má hlavne pripraviť mladého človeka pre život v dnešnom uponáhľanom svete. Ak máte pocit, že je to pravda, my sme pre vás ideálnou voľbou. Dve organizačné zložky, Gymnázium aj Stredná odborná škola Politechnická, ponúkajú svojim študentom najmodernejšie vyučovacie metódy v atraktívnom prostredí a špičkovo vybavených učebniach. Bezbariérový prístup umožní aj handicapovaným študentom pohyb prakticky po celej budove školy. Gymnázium je aktuálne zapojené v projekte IT Akadémia – vzdelanie pre 21. storočie. Cieľom projektu je modernými vzdelávacími metódami prepojiť výučbu prírodovedných predmetov s informačno-komunikačnými technológiami. Študenti v špecializovanom vedeckom laboratóriu spoznajú využitie IT technológií v predmetoch ako biológia, fyzika či chémia. Vyučovanie neprebieha tradičným spôsobom, ale bádateľskou metódou, pri ktorej študenti sami hľadajú riešenia. Ďalším cieľom IT Akadémie je smerovať školu k vytváraniu partnerstiev so základnými školami, ktorým umožníme naše vedecké laboratórium využívať pre ich potreby. Na Strednej odbornej škole Politechnickej sa teoretická príprava prirodzene prepája s praxou. Tá sa okrem dielní praktického vyučovania realizuje aj vo viac ako 50 firmách. Tou najlukratívnejšou je spoločnosť Kamax, ktorá pravidelne zamestnáva absolventov tejto školy, čím výrazne prispieva k vysokému percentu uplatnenia študentov na trhu práce. No nie len týmto je Spojená škola Juraja Heniša výnimočná. Od prvého momentu si vás podmaní svojou atmosférou. Študenti žijú aktívne počas vyučovania, ale aj mimo neho. Spoločenské vyžitie im ponúka najmä školský ples, ktorý v roku 2019 napísal už svoju 15. kapitolu. Škola taktiež pravidelne organizuje imatrikulačný výlet prvákov na slnečnom majeri pri Stebníckej hute, či koncoročný výlet televízie a časopisu Gimoš. A práve Gimoš, ktorý pracuje v masmediálnom štúdiu, je najväčšou pýchou gymnázia. Ako jediný na Slovensku dokázal už trikrát ovládnuť najprestížnejšiu celoslovenskú súťaž časopisov stredných škôl Štúrovo pero. Okrem toho dvakrát zvíťazil aj na súťaži Proslavis a rovnako dvakrát vyhral aj súťaž časopisov Prešovského kraja. Dokopy získal za 9 rokov svojej existencie 35 ocenení. Komunikačným zručnostiam, práci s hlasom a hudbou sa možno naučiť v rádiu EHA, ktoré funguje v novovybudovanom štúdiu s modernou technikou. Preto ak sa chce mladý človek v budúcnosti uplatniť v médiách, gymnázium pri Spojenej škole Juraja Heniša je pre ňoho najlepšou voľbou. Volám sa Peter Revidák a tiež som jeho absolventom.